Pre mňa ako členku operného štúdia SND má veľký význam v tom, že môžem vďaka workshopom spolupracovať s rôznymi renomovanými umelcami, či už sú to speváci alebo dirigenti, a môžem sa tak umelecky posúvať na svojej ceste ďalej. Je to pre mňa veľká podsta, že môžem spolupracovať s takými menami, ako bola napríklad Katarína Knežíková alebo Enrico Dovico. Operné štúdio ako inštitúcia má pre mladého umelca veľký význam. Môže mladému umelcovi ponúknuť množstvo nových príležitostí. Som vďačná za to, že môžem spolupracovať s rôznymi renomovanými umelcami. Myslím, že najväčším prínosom v opernom štúdiu SND bolo pre mňa to, že som mala možnosť naštudovať postavu Tatiany z Eugena Onegina a mohla som si túto postavu v októbri aj zaspievať, pretože to bola odjakživa moja vysnívaná rola.